Som Roman Dubský. Niekde mi niekedy dávajú aj inžinier Roman Dubský. A živím sa profesionálne skydivingom a bejžumpingom, nejaké dokumenty, filmiky a takto. Hlavne učím ľudí skákať. Športom je jednoduché žiť, podľa toho, aký šport robíte. Som rád, že robím to, čo robím a že môžem chodiť, že moja robota je v horách a vo vzduchu. Dopol som sa, leteli sme na tandeme s mojim kamarátom Tomášom Zelinom, tandem pilotom. Ja som mal sa odopnúť z tandemu, respektive vyskočiť mu zo sedačky, aby som padáku otvoriť nad zemou padák a bezpečne pristať. Môj život a môj šport som si vybral od mala a snažil som sa s tým niečo dokázať aj ísť dopredu, takže určite to neľutujem. Tak presne, no, ľutujem to, že nemôžem chodiť do roboty 12 hodín muklovať za pár korún. To naozaj som rád, že robím to, čo robím. Hlavne robím tak, aby som môj život a moje skutky nemusel ľutovať. To je predovšetkým a prvorade. Aj keď sa samozrejme nevždy zadarí a potom človek to ľutuje. Dva svety a dva názory na môj život, že som úplne, neviem to slušne povedať, a na druhej strane ja svoj život mám rád a rád ho tak žijem, ako ho zatiaľ žijem. Myslím, že sa mám dobre, aj keď asi si nehonobím taký majetok milionársky, jak niektorí ľudia, väčšinou ľuďom o to ide, majetok hodnobiť a všetky si zobrať do hrobu asi z tých peňazí. Ja som trošku asi menej chudobný a za to bohatý skúsenosťami a zažitkami. Usadiť sa, neviem. Ja nie som ani nejak asi až tak veľmi rodinný typ. Zatiaľ mám 27 rokov, čo je myslím, že málo. A mám celkom dobre našlapnuté v tomto športe, takže tým pádom sa na to ešte nechcem úplne vysrať, na tento šport. Tak rád by som to ešte udržal, až mám asi pár rokov. Už potom, keď sa nebude dať, tak bohužiaľ, tak sa zamestnám. Budem chodiť do roboty a možno budem mať aj rodinu. Neviem, uvidíme. Už sme, tuším, našli exit. Tak Dubák už k nemu zostupuje. No a my ideme za ním pomaly tiež. Pre bejžam je dôležité mať hlavne kvalitnú techniku, mať ju dobre zabalenú a byť pripravený na rôzne exity. Od mala som bol vedený otcom a rodinou ku športu o 3 rokoch, takže mákal som v športe. Patrím medzi tých najlepších, netvrdím o sebe, že som najlepší, ale že som majster sveta. A ako som sa k tomu dopracoval, ja hovorím, veľké plus je mať talent a potom už iba makanie. Samozrejme, sebeckosti, egoizmu, lebo každý športovec a vrcholový športovec musí byť egoista. Verím tomu, lebo inak nedokáže v športe nič. Takže nejaký ten egoizmus tam je, tým pádom samozrejme asi sa nie každému páčilo a tým pádom som aj asi niekedy robil aj smutok ľuďom, čo ma mrzí. Dobre som to povedal. No Rupi, no? Nic nebudeme vymýšľať, proste skočíme, vole. Jo. Tak si pripravený? Jo. Ready? Set? Go! Freestyle! Čo si myslím o tých ľuďoch, ktorí chodia z roboty, domov, do krčmy, nadrbať sa a po prípade na diskotéky? No, neviem, myslím, že nemám na to právo odsudzovať týchto ľudí, ale takýto život by som určite nechcel žiť. Je to podľa mňa premrhaný a premárnený život. A keď v niektorých situáciách možno tých ľudí sa nečudujem, že musia v tejto dobe a v tomto našom štáte bohužiaľ takto makať.
No, už druhá otázka je to, chodí do Krčmožeraca a chodí na diskotéky, čo už vôbec nemusím diskotéky, lebo žijem inou muzikou, nie blikačkami a metrosexuálnymi vecami. Posun sa tam. Tak, posun sa tam, dobre. Ty kam naopak trikov, tak? Viete ho? No, žijem hlavne zo športu, z parašutizmu a zo sponzorov. Pre niekoho je proste ten base jumping niečo strašne adrenalinové, niečo strašne nebezpečné, ak čo si nevie predstaviť, respektíve, aby to skákal, alebo by sa bál, teoreticky. A skydiving vyzerá byť tak akože bezpečnejší, pohode, máš viac času, do väčšej výšky otváraš, takže to je rôzne pre rôznych ľudí, aby som povedal. Máš, otočíš, zaklapneš, okay. Asi pripravené, jo? Na moje pohľad, mama, tá si už zvykla za tých, ja neviem, 15 rokov, čo robím nejaké takéto extrémne športy, tak už si musela zvyknúť, aj keď nie je to mňa nejak rada, furt sa bojí, no ale čo má robiť. No najprv, keď človek príde, tak má z toho radosť a je nedočkavý a má trpezlivosť krátku, dokým tam, kedy tam už bude a kedy už budem skákať. Potom hore samozrejme, keď človek ide, tak sa teší na ten zoskok, zároveň si dobre pomáka pri tých kopcoch, ktoré sa treba zdolávať a na záver, keď sa už má ísť skákať, tak je to také vzrušenie, napätie, rešpekt a v poslednom rade by som povedal, už keď skočí človek, tak uvoľnenie a vychutnáva si celý ten led a príjemný pocit po doskoku, je to eufória, by som povedal. Poi da quando tu mi fai vedere la mano io vado via un po'. Sì. On bude trošku tak na boku a keď mu ukážem rukou, že jednu minútu do jumpu máme, tak on pôjde pred stenu, ale pôjde takých 30 metrov, aby nám nefúkal vetrisko. In nostro livello pure 5 metri sopra. Sì, allora io mi faccio tu digli che lui mi dica come vuole che vado. Sì. Se vado su un po' o giù. Skydivingom sa ešte dá uživiť, base jumpingom veľmi ťažko. Musí človek robiť veľké projekty, musí natáčať dokumenty a mať za sebou veľkých sponzorov, aby sa uživil. Lebo štát mu nič nedá, bohužiaľ. Škoda, no. Máme krásny štát Slovensko a som rád, že som sa tu narodil, ale ohľadne tohto športu radšej by som žil niekde inde. Sent to dust. We want everything to bleed. Oh, don't you.
Mama má jasný, ale nemôžem to nejako definovať, že teraz môj projekt je, ja neviem, skočiť Everest. A tým moja kariéra skončila a idem iba po tomto cieli. Nie, tých cieľov a tých projektov je strašne veľa. A samozrejme, môže patriť k tomu, a ja neviem, Everest, môže patriť k tomu iné kopce, ako aj u nás na Slovensku vo Vysokých Tatrách. Ako vyzerá situácia v tej západnej stene? Dá sa skočiť ten base? Myslím, že bude sa to dať, lebo hĺbka je dobrá. Hovorím akurát, tu není proste plošina, sú tu dosť oválne kamene, šmiklavé, natočené smerom dole, žiadna rovina a ešte je tu trošku také brucho, ktoré by som musel preletieť, takže je to najideálnejšie na lyžiach. Tak idem vyskúšať ski base cez hokejku, dá sa povedať západná stena. No, ja sa idem pomaly chystať, tak držme mi palce a držím si ja palce, lebo je to vysoká škola bejžampu, no, tak uvidíme. Tento lomnický štít, ktorý sa má aj skákať, je paradox ten, že ešte to nikto neskákal, tá skala není úplne ideálna. Keď si ľudia myslia, že títo ľudia takí ako ja sme bez mozgu a úplne vypatlaní a ideme do všetkého proste zabiť sa. Nie, my si ten život vážime a ja si ho vážim a idem len do vecí, ktorým dôverujem, rozumiem a viem, že to zvládnem. Ostatné ciele aj bejžampingu, skákať po svete, objavovať nové exity, nové skaly s priateľmi a prvorady cieľ byť živý v tomto športe, aby som ho mohol vychutnávať naďalej, až dokým moje zdravie mi to nedovolí alebo dovolí. Prežívam v pohode, mám na tie základné veci, na to, aby som mohol chodiť po svete, na to, aby som mohol robiť moje športy, takže finančne až tak bohatý nie som, ale za to bohatý som zážitkami a prežitým životom a myslím, že to je viac, čo má človek v hlave. Jak sa vraví, nezomrieme sami, lebo máme spomienky.